7 slovenských reprezentantov sa odfotilo s Filipom Sulíkom. Fotku pridal Andrej Golián o 1 ráno na svoj IG. To som ja, toto je Andrej Golián. Je pre mňa scestné fotiť sa ako reprezentant s človekom, ktorý vyznáva hodnoty ako Filip Sulík. Keď už, tak aspoň má toľko triezvosti, že to nezverejní na sociálnych sieťach. Chlani sú vzormi pre deti a mali by si uvedomovať nejakú svoju zodpovednosť. Je to pre mňa nehodné reprezentanta, ale nevolám tým potom, aby sa im zakázalo reprezentovať. Ďakujeme. Nejdem ich ani ospravedlňovať a písať, že nemuseli vedieť, o koho ide. Sú profi športovci a reprezentanti a na toto si musia dávať pozor. Toto napísal Martin Todd Vaňo. Tomáš Prokop sa vyjadril. Cením, že tesne predtým je link na podcast Joe Trendym. Fotografia s Filipom Sulíkom vznikla nešťastne. Viacero mladých reprezentantov nevedelo, o koho ide. Niektorí ani netušili, že sa s nimi fotí niekto iný ako spoluhráči z reprezentácie. Dobre, Tomáš. Keep lying to yourself. No a teda po týchto dvoch statusoch Andrej Golián fotku so mnou stiahol. Vo všetkej vážnosti. Keďže som si plne vedomý tohto závažného činu, tak by som vám rád priblížil sled udalostí inkriminovaného večera, ktorý vyústil do tejto nepriateľnej situácie.